Si nedáme, porodnicu si nedáme, porodnicu si nedáme, porodnicu si nedáme. Pentu zakopeme, pentu zakopeme. Fuj! Penta, fuj! Stretneme sa v Bratislave, Penta. Čau, čau. Porodnicu si nedáme, porodnicu si nedáme, porodnicu si nedáme. Bez porodnice niet nemocnice, bez porodnice niet nemocnice, bez porodnice niet nemocnice, bez porodnice niet nemocnice. Pentu zakopeme! Pente pošleme letenku. Poďme spoločne vyjadriť svoj postoj a nesúhlas voči tomu, čo si mocní naplánovali. Naplánovali si zrušiť pôrodnicu, gynekologické oddelenie, neonatologické oddelenie a predpokladáme, že do budúcna smerovať s našou nemocnicou smerom nadol. Ja vítam medzi nami aj pána Jana Božíka, člena z MOSu pod Duklou. Jak vidíte, Svet zdravia pozerá na biznis program a im nezáleží na osude nás všetkých, ale ako budú zarábať. Pani Olga Brudňáková, ktorá 36 rokov pôsobila v nemocnici ako pôrodná asistentka. Pojem ako náhle príhody v porodníctve je im úplne neznámy. Urobiť chybu pri ščítavaní čísiel na papieri dá sa opraviť, lebo vygumujeme. V dnešnej dobe sú počítače, ktoré nič nezmenia. Ale urobiť chybu, chybný krok počas priebehu porodu sa už nikdy napraviť nedá. A ide tu nie o jeden život, ale o dva a niekedy viacej. Vy píšete na Facebooku, že 20 až 50 kilometrov nerozhoduje. Veľmi rozhoduje. V malom trojuholníku Humenné Michalovce 27 kilometrov, Humenné Vránov 27 kilometrov, Vránov Michalovce 32 kilometrov. Zrušte, a máte tam 3 porodnice, zrušte jednu z týchto 3 porodníc a Svidnickú porodnicu nechajte ľuďom pod Duklou. A na záver, možno také ironické. Žijeme v kraji, odkiaľ prišla sloboda. Ale asi treba tento výrok zmeniť a povedať, žijeme v kraji, odkiaľ začal boj s oligarchmi.
Ja teraz poprosím pani Katku Sivákovú, ktorá zastupuje občianske združenie Chránime kraj Poduklov a rovnako bude hovoriť aj za poslancov Svidnického mestského parlamentu. Rušenie pôrodnice? Nepríjemná správa pre všetkých, no nesmieme poľaviť a netreba sa vzdávať. Okres, ktorý nemá železnicu, ani poriadnu cestu, nemá mať ani pôrodnicu. Pôrodnicu, ktorá priviedla na svet stovky až tisícky detí, aj to moje. Žiaľ, vyšší rozhodli, že od decembra už žiadne dieťa nebude mať v rodnom liste napísané miesto narodenia Svidník. Nenarodí sa tu žiaden Svidníčan a toto my nemôžeme skryto tolerovať. Musíme dať jasne najavo svoj postoj a práve preto sme sa tu dnes išli symbolicky pred sochou armádneho generála Ludvíka Svobodu, muža, ktorý sa zasadil za prvú drevenú barakovú nemocnicu. Ak by videl a prežíval aktuálnu situáciu, istotne by mu puklo srdce. Prežíval by takéto zmiešané pocity, ako dnes prežívame aj my, veď bez pôrodnice niet ani nemocnice. Tu totiž začína nový život. Pôrodnica je srdcom nemocnice. Vážení páni, tí, ktorí ste urobili toto rozhodnutie, vezmite tehotnú ženu z krajnej Poľany, Mirole či Komárníka do auta a vezte ju s bolestiami do nemocnice v Bardejove, Vranove, Humennom či Michalovciach. Toto nie je fér. Toto je krivda na ľuďoch žijúcich v chudobnom kraji Poduklov. V kraji, ktorý bol ťažko skúšaný vo vojne, v kraji, odkiaľ prišla sloboda a v kraji, ktorý za svoje práva opäť raz musí bojovať aj v tejto modernej dobe. Nakoniec budem hlasno parafrazovať hlas ulice, hlas žien. Nemáme kde robiť a nemáme kde rodiť. Teraz poprosím pána Jana Voka, poslanca Prešovského samosprávneho kraja a rovnako aj poslanca Svidnického mestského parlamentu. Zišli sme sa tu, aby sme ukázali jasne do Bratislavy, že nie sme stotožnení s ich rozhodnutím. Tak ako som aj dnes na zastupiteľstve spolu s kolegami prezentoval, že naša nemocnica je bezpečná, kvalitná, o tom všetkom svedčí, že naša nemocnica patrí do špičky nemocníc v rámci rebríčkov, ktoré nezostavuje VOK, alebo niekto z vás, ale rôzne inštitúcie, zdravotných poisťovní a dokonca INECO, kde našu nemocnicu zaradzujú na popredné priečky kvality a bezpečnosti. Čo je veľká vďaka našim lekárom a sestričkám a celému personálu nemocnice, že takúto kvalitnú prácu vykonávajú a sa nemusíme hanbiť ako v niektorých iných mestách. V prvom rade si treba uvedomiť, každý vie, že infraštruktúra je v rámci nášho regiónu veľmi zlá. Dostupnosť v dnešnom počasí je katastrofálna a to si zoberme, že len tie rodičky či pacienti z tých odľahlých obcí musia cestovať do Svidníka a nehovoriac, ak by mali cestovať do vzdialenejších nemocníc. Nebudeme ich menovať, lebo stále dookola rozprávame tie isté 4. Ale ja verím tomu, že všetci z nás tu sme preto, aby sme ešte raz ukázali tým v Bratislave, hlavne na ministerstve zdravotníctva, že ten urgent tu nám musí byť. Lebo my si to zaslúžime a ak nám ho nedajú, budeme bojovať ďalej a ďalej a ďalej. Ale tak, ako aj povedala pani doktorka Pavlušová, ani jedna záchranka není pripravená na pôrody, není vybavená lekármi, gynekológmi, ale hlavne inkubátorom, čo každé narodenie dieťa v prípade toho, že ho nemajú kde dať, tak to potrebuje. Mne to tak pripadá, že v Bratislave, ak sa také niečo stane, tak deti dávajú do príručnej batožiny. Bohužiaľ, my chceme jednoducho, aby sa tu rodili hlavne zdravé deti a bez problémov. Pán doktor Peter Ziman. Ak je starostlivosť poskytovaná správne, bez evidentných pochybení, s dostatočným počtom kvalifikovaného personálu a s primeraným vybavením a k spokojnosti pacientov, niekedy môže byť tých 400 viac ako 500. Mali by byť zachované prinajmenej 4 základné oddelenia v nemocnici. Interné, chirurgické, gynekologicko-pôrodnické a ARO. A my sa nezdávame, dámy a páni. Prišlo nás tu požehnanie
Aj v piatok nás bolo dosť. Ale týmto nekončí, toto je len začiatok. My jasne hovoríme nie tým hore, lebo bez nás chcú rozhodnúť. A jasne hovoríme, že bez pôrodnice niet nemocnice. Bez pôrodnice niet nemocnice. Bez pôrodnice niet nemocnice. Bez pôrodnice niet nemocnice. Pôrodnicu si nedáme. Pôrodnicu si nedáme.